Je Ja to už som tu. tu, jak je Harbor. No tak ale nie si tu, lebo... no, my Mhm. sme tak už ideme trošku hentam. mimo. Hentam je podľa mňa už, víš, pod. A dočo, ty už si prišiel do toho Harbora, alebo ešte nie? To sú kolejnice, tam mám auto. Tam máš auto, jak sú kolejnice? Aha. Tak ale kolejnice sú iba hentam, víš? A, Tak. a si si istý, že si to nepomýlil? Ale však my sme tu, to je to, vieš? Ale nie vôbec na našom serveri. Kukni to. Jak sa voláš na Robloxe? Kamo, my sme na verejnom serveri, na tento server není žiadny kód! Chápete to? More! Už to pochopte. A security, jak sa voláš na Robloxe celkovo? Haló? Tomás 19965. Tomás? No proste veľký Tomás, je tu veľký Tomás? Počkaj, nie, však vyhľadám to cez mobil, dočkaj. Není na našom serveri, tak čo on že... Hej, joini sa na môj server, na náš server, tak. Joini sa Tomás, na náš lebo server. proste ty si na inom serveri, my sme tam není. Vieš, ako sa nám najoineš? Na váš server. Vieš, ako sa nám najoineš? Haló. Idem na váš server teda. Dobre, chod. Dobre. Potom povedz, keď tu budeš. Že idem na váš server. Bagier, poď sem. Ja tu stojím. Prečo? Luváš, kúkni si, čo som ti napísal posledne. Ja budem plakať. Jak sa voláš na Robloxe, Bager? Však dajný. Jaj. Ale ja som ti... Ale na mobil normálne. Iro. Jaj. Kámo, ja už. Aha. Tomu ver, real, akože súhlasím s tebou, Bager, no. Čo? Ja sa volám zase Thomas 19965, môžete Dobre. si ma pridať. Áno, Na áno. Robloxe, ale. Ale ty Áno. sa najskôr, že joini na nás, prosím. Vieš, ako sa na nás joinieš? O jak? Vyhľadaj si, ako keby, že si hľadáš hry, tak si vyhľadaj, že Police Scott, dobre? Čiže police. Ja nemôžem dýchať. Ale Scott D, dobre? D na konci. To je nám na moc. To je nám na moc. A poďme sa. Poď. Hej, si tu? Pripojil si sa? Ja si to viem vyriešiť, nie jak ty. Pusti tam. Lebo mi... Vyhľadal si, že Police Scott? Haló.